server, kde máš viac než len vanilla arbory a itemy, tak sa joini na Aquavio. Máme tu kovára, u ktorého si môžeš vykraftiť rôzne arbory, konca, aj kľúče ku bedňam, ktoré nájdeš tu na spawne. A jedno je vanilla bedmety, to je vlastne všetko. Potom po výšku budeš mať zase IP adresu, tak ako vždycky. Asi sa joini. Uvítame ťa tu.